No ja tu mám takúto názornú pomôcku, keďže je čas pandémie, nemohla som si dovoliť prísť so zajsným bábetkom, aby som vám ukázala, aj to taká moderná perinka, pretože zavinovanie ako spôsob upokojovania bábetka je známy už od pradávna, už možno z Biblie, keď bol povinuté do plienoček. A toto je taký typ modernej perinky. Jednoduché použitie pre mamičku na jeden zips, ktorý vytiahne. A zaujímavosťou je to, že ručičky sú už vo vnútri pri tele toho bábetka. Ja som tie bábetka vždy ľutoval, lebo mne keby takto niekto... Niečo, bo oni sa aj same rušia tými ručičkami. Toto je presne, že toto vždy muži takto na to reagujú. Chúďa dieťa, alebo muži potrebujú priestor. Presne tak. Ale čo dieťatko poznalo za 9 mesiacov v maternici? Ten úzký priestor a tým, že má ručičky pri svojom tele, cíti svoje srdce, cíti svoju pokožku a toho upokojuje takže vlastne. Takto to, aha. Ľahšie znáša prechod z tej maternice na náš veľký svet. Každý jeden človek sa rodí s vrodeným morovým reflexom. Čiže to je ten, volá sa, že úľakový, že sa tak budí zo sna a to budí tie bábetka, že majú tie ručičky vonku, keď spí a ono sa ako keby ľaká. Tým, že ich má pri teličku, sa predlžuje ten spánok. Ono to má vlastne takú pamäťovú penu vo vnútri, čiže tým rodičom sa dobre drží, dáva pocit istoty a bezpečia pri prenášaní. Dajte mi to aj s tým dieťatkom. No toto neplače, hej, toto je také. Ale ja som vám chcela ukázať, že je na to taký typ, že ako upokojiť bábetko za 7 sekúnd. Je mine, a to je tak, že zaviniete najprv, aby tie ručičky mal pri sebe. Či do nejakej plienočky, alebo ak máte takúto modernú perinku, aj to je fajn, alebo elastická plienočka, nočka, látka, tkanina, tak aj tak sa to dá. Poloha na boku. Na gitaru. Chytíte hlavičku a poloha na boku, ako bolo v brúšku. A takisto aj pohyb. Taký pohupovací pohyb. A do uška sa to volá, že biely šum. To je zvuk, ktorý poznal bábetko. To vyzerá... som mala stiahnuté to v mobile. A vyzerá to takto, že... Ale nie iba obyčajne, lebo to treba troška trpezlivosti. A naozaj 7 sekúnd a to bábetko prestane pláčkať. Že tak... Čeky, ty si čerstvý otec. Ja toto skúšam, áno. To ale je... ukáž nám to, ja som ťa nikdy pri tom nevidel a chcel by som vedieť, ako ty testuješ. Ale Čeky povedal, že bábätko chytíme na gitaru, takže daj tu na gitaru. Dvoriče. Áno, nech krásne, sa páči. Krásne, ako sa volá? Felix. Ja vám ukážem, ako ja som uspával a ako to naozaj fungovalo. Nebudem používať bielý šum ani na gitaru, ale ja vám ukážem, ako som to robil ja. Aj, ale to dieťa zaspalo v rozumpalstva. Diecko. Potrebujem si zavolať. Zober si ho, zavolám ti. No, tak takto. A zase si to veľmi intuitívne robili, že to pohupovanie a tiež aj nejaký ten zvuk, ako poznal, takže dá sa povedať, že správne. A prosím vás, do akej váhy to robíte? Víš, to by chcela, aby ste ho zavinuli. Nad tým som rozmýšľal, že aj by sa mi to páčilo, ale keby mi tak zviazali ruky, dlho nevydržím. Viete čo, ono to nie je zviazané, lebo to dieťa si dá presne do takej polohy, ja, to iba vyzerá tá bábika. Že by pre nás ruky takto, zahraničí? A len sa o nás starajte, húbte nás. A... Pre mňa nemáte pre moju veľkosť, hej? To... Nevadí, ja si urobím makový závin, nevadí, dobre, pohode. Takže ak by som ešte mohla nakoniec povedať, takže áno, sme mami, ktoré robia zo svojich detí kukly, aby sa mami budili ako motýl, pretože ak mama je motýl, tak lieta celá rodina. Miška Kalaninová, to bolo výborné. Krása.